Marhule obsahujú vitamíny A, B, C a E, beta-karotén, kyselinu listovú, železo, vápnik, horčík, dráslik a fosfor. Odstraňujú únavu a slabosť, považujú sa za prírodné antidepresívum, obsahujú karotenoidy, ktoré priaznivo pôsobia ako prevencia šeroslepoty. Vracajú chuť k jedlu, pomáhajú zlepšovať astmu, znižujú hladinu cholesterolu, obsahujú málo tuku a bielkovín, preto sú vhodné pri redukcii nadváhy. Pomáhajú pri kašli, podporujú tvorbu krvi, podporujú trávenie, pomáhajú pred pôsobením voľných radikálov, udržujú mladistý vzhľad.